Áno, prosím, Zahrajko. Decka! Spievanka, zobuď sa, volajú deti zo škôlky. Áno, áno. Viete čo, mal som o vás úžasný sen a boli ste v ňom úplne všetci. Jasné, prídeme, áno, áno. Spievanka, vstávaj. Ide sa do škôlky, vstávaj. Volali mi deti a pozývajú nás k sebe. Deti? Áno. Do škôlky? Ideme. Rád ideme. Ideme. To je perfektné. Áno. Zahrajko. Čo? Ale najprv sa prezlečieme a umieme. Áno, dobre, ale rýchlo. No. Ja už sa nemôžem dočkať. Deti, do škôlky, áno. Dobré ráno, Axel. Dobré ránko, Axel. Ideme na návštevu za deťmi do škôlky. A ja by som chcel ísť s vami. Nemôžeš, ty tu musíš zostať strážiť domček. No, Zahrajko, zaviežeš mi ešte tie neposlušné šnúrky? Áno, samozrejme, spievanka. Tak? Tak, a je to. Ďakujem ti, Zahrajko. Nemáš za čo, spievanka. Tak? Ideme. Fidliky, tidliky, tram-ta-ta-bam, čarovná píšťalka, prenes nás tam. Ahojte, deti! Spievanka, Zahrajko! Vítajte v našej škôlke. My sme takí šťastní, že vás opäť vidíme. Deti sa vás už nevedeli dočkať, tak vás tu s nimi nechám. Keby niečo, budem vo vedľajšej triede. Dobre. Chýbali ste nám. Aj vy ste nám chýbali. A mne sa o vás aj snívalo, že sme spolu tancovali a spievali. Budeme sa spolu hrať? No, Jasné. Poďme. Poďme. Vláči. Dievčatá, čo ste vyrobili z plasteliny? Kvetinku. Zahrajko, prosím ťa, pomôžeš mi, neviem tam zapojiť túto kolajnicu. Jasné. Počkaj. Túto tam nedostaneme. Skúsime túto. Jasné, ide to dobre. Ďakujem. Prosím. Decka, vy viete tak krásne poprosiť a poďakovať. To by ste mohli naučiť aj niektoré zvieratka od nás zo Spievankova však. No veru, hlavne našu opicu a žabu. Tie sa veľmi pohádali, keď sme odchádzali zo Spievankova. Neviem, či sa už udobrili. To si predsa môžeme pozrieť cez náš zázračný kufrík. Prinesiem ho. Áno, to je výborný nápad. Poďte, ideme sa pozrieť. Hej, vráť mi moje kamene. Pcha, tie sú teraz moje, nájdi si nové. Nie sú tvoje, sú moje. Ja som si ich nazbierala. Vráť mi ich. Nedám. Vráť mi ich. Nevráti. Ty si ma zhodila do vody. Nie, ty si ma zhodila do vody. Ty. No teda. Videli ste to? No teda, videli ste to? Áno. Asi by sme im mali pomôcť však. Áno. Čo keby sme si ich zavolali čarovnou píšťalkou a naučili ich, ako sa majú k sebe správať? Áno! Fidliky, tidliky, tram-ta-ta-bam, žaba a opica, príďte hneď k nám. Ty, prestaň, nezačal. Ty si ma do vás hodila. Kde sme to? V škôlke. To vy ste nás zavolali? Áno. Sledovali sme vás cez čarovný kufrík a teda môžete sa hanbiť. Už sme sa na to nemohli dlhšie pozerať. Keď si chceš niečo požičať, musíš si to najskôr vypýtať. A nie vytrhnúť z ruky. A byť sa je veľmi škaredé. Keď sa budeš byť, nebudeš mať žiadnych kamarátov. Tak prepáč, žaba, že som ťa bila a že som ti vytrhla kamienky z ruky. Aj ty mi prepáč.
Jej, takto sa nám to páči. Viete čo? Zaspívajme si pesničku o zázračných slovíčkach. Áno. Poznáme už dve zázračné slovíčka, ktoré pomôžu, keď sa hráme. Kamarát ti hračku isto požičia, lebo všetci sa radi máme. Prosím, prosím a ďakujem, o hračky sa nebijem, lebo poznáme už dve zázračné slovíčka, ktoré pomôžu, keď sa hráme. Ten, kto hračku nechce mať len pre seba, kto sa rozdelí, veľa získa. Kto vie rozveseliť svojho priateľa, nikdy nie je sám, nenudí sa. Prosím, prosím a ďakujem, o hračky sa nebijem, lebo poznáme už dve zázračné slovíčka, ktoré pomôžu, keď sa hráme. Poznáme už dve zázračné slovíčka, ktoré pomôžu, keď sa hráme. Kamarát ti hračku isto požičia, lebo všetci sa radi máme. Prosím, prosím a ďakujem, o hračky sa nebijem, lebo poznáme už dve zázračné slovíčka, ktoré pomôžu, keď sa hráme. Ďakujeme vám za pesničku. Naučila nás, že sa k sebe máme správať pekne. To sme radi, že ste už kamarátky. A teraz šup šup naspäť do spievankova. Fidliky, tidliky, tra-ta-ta-tam, čarovná píšťalka, prenies ich tam. Tak, deti, ideme von na dvor. No, ale najskôr si musíte upratať hračky. No veru. A viete čo, aby sa nám lepšie upratovalo? Tak si zaspívajme pesničku. Vedie, vedie, cesta nová do mestečka, poriadková, kto chce s nami cestovať, musí hračky upratať. Kto chce s nami cestovať, musí hračky upratať. Vedie, vedie, cesta nová do mestečka, poriadková, kto chce s nami cestovať, musí čisté ručky mať. Kto chce s nami cestovať, musí čisté ručky mať. Vedie, vedie, cesta nová do mestečka, poriadková, kto chce s nami cestovať, musí všetko popapať. Kto chce s nami cestovať, musí všetko popapať. Vedie, vedie, cesta nová do mestečka, poriadková, kto chce s nami cestovať, musí sa sám obliekať. Kto chce s nami cestovať, musí sa sám obliekať. Jej, aké krásne ihrisko. Nikdy sme neboli na takom ihrisku. Spievanka, pozri loď, ja budem kapitán. A ja sa idem pozrieť tam.
kapitán, zem na obzore. Poďme sa tam pozrieť. Poďme, plnou parou vpred. Jupi! Jupi! Jej, dievčatá, čo je toto? To je šmekľavka a na nej sa šmíka. Môžem si to vyskúšať? Áno. Hurá! A ja sa idem šniknúť. Poď, Zahrajko, to bude zábava. Jupi! Nejak som sa zasekol. Čo sa stalo, Pomôžte mi, Zahrajko? spievanka. Ideme ti pomôcť. No, 1, 2, 3. Toto asi pre mňa nebude. Idem sa pozrieť niekam inám. Ahoj! Ahoj, my sa ideme šmíkať. Jej, aký veľký ohnutý rebrík. Vyskúšam. To je len prelieska. Prelieska? A dá sa na tom cvičiť? Áno. Budeš mi počítať? Áno. 1, 2, 3, 4, 5. Chceš si to vyskúšať? Áno. No poď. Tuto ťa zavesím. No poď, 1. To je ťažké. No, je to možno ešte ťažké. Ale keď budeš dobre papať a veľa cvičiť, no rastú ti svaly ako mne a zvládneš to. Áno? Áno. Zábava a šantenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Zábava a šantenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Na prelieskach ako šimpanz zavesiť sa môžeme. Na hojdačke lietať rýchlo, kto sa neba prvý dotkne. Zábava a šantenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. V pieskovisku postavíme nedobytné hrady. Koláčiky vo formičkách ľahko zvládne upiec každý. Zábava a šantenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Naháňačky, tajné skrýše, indiánske boje. Čakajú nás dobrodružstva, námorníkov, šíre more. Zábava a šantenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Zábava a šantenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Ahojte, decka, vidíme sa zajtra. A nezabudnite všetko popapať.